Hello. Thank you. Pardon? 10 kilograms. And this tall man, his name is Milan. Oh. He will make the Guinness record today in 10 kilograms. the heavy Môžeme 500 kilos balls. No som pripravená, že môžeme? Alenka, štartuj. Ready, steady, go! Desať. 20. Fantastisch. Ideš, Vydrž ešte. ideš. 30. Vydrž viacej. Máme, urobíme všetci Slováci, sa dáme do jedného veľkého kruhu, Miňo pôjde medzi nás, že zviniete gumy a my vás ešte otočíme, a keď potom trom... Je tam jedna. Ľudne, kto chcete. Bravo, Je to úžasné, pretože táto nadmorská výška je pre mňa výzvou, táto výška, ktorá je tu na to je 3883 metrov nad morom a nevedel som, či dokážem tejto nadmorskej výške s touto váhou žonglovať ako prvý človek na zeme guli. A podarilo sa mi to. Som šťastný. Alenka, povieš, áno? Áno, čo mám povedať? No, Musíš. Ready, steady, go! Vydrž. Ešte raz pôjde. Ešte raz? Ešte raz, to nebolo 30. Bolo! 30,9, máme ho! 30,9? Vyšlo? Ale môžeme vyskúšať. Dobre, thank you. Thank you. Tak, podarilo sa. Good one. Ešte raz. 1, 2, 3. Mojím rozhodnutím bolo toto miesto, keď som tu bol pred 8 rokmi prvýkrát, v roku 2018, tak som tu bol prvýkrát s loptičkami a vtedy som si uvedomil, že by som to chcel skúsiť s gulami. Čiže 8 rokov som sa v podstate na toto akoby chystal. 暗めと寒いとこそう。本当にね、このぐらいの気温だとしたら。